Čaute, som tu opäť. Bol som zdrbaný, že ako nehlasno rozprávam, takže teraz sa budem snažiť hlasnejšie rozprávať, lebo ja nerád zvyšujem hlas, akože iba keď sa naserem. Takže snažím sa teraz hlasnejšie rozprávať, aby ma bolo lepšie počuť. Takže som tu s videom, čo s tým mini PC ideme dávať tu i5-ku do ňoho. Takže pustíme sa do toho. Otočím si vás na stôl, takto. Tak a môžeme ísť na to. Počkám chvíľu, kým sa mi to vypne. Dáme si na stôl tú ochrannú podložku, kde sme zničili krásny ako logo YouTube, no možno čo mám ten obrázok tam na YouTube, tak sa to troška tomu podobá, neviem či ste sa všimli. Takže si to takto dáme. Tak, teraz môžeme vypnúť PC. Takto. Odpájame. To nevidíte, ale nevadí. Čo odpájame, dám tú bednú na stôl hore. Dneska nemáme také teplo, ľudia. Dneska není. Mám síce tu zavreté okno, aby mi tu auta nehučali. Troška je tu také dusno, ale není také možno ako včera bolo. No tak tu ho máme. Takto. Tudy, tady. To vyzerá proste taká bednička malá šikovná. Takže dáme si ho takto na bok. Vidíte, takto je od spodu. Už je v nej troška aj prachu. Otvoríme ju. A nebudeme sa s tým ale paprať. Čím skorej nech je to spravené, lebo tam ešte aj inštalovať musím. Asi na nervy. Ale musím to spraviť, no, keď som sa rozhodol. Tak toto je kryt. No, tak toto vyzerá ako znuka. Ten strieborný, to je zdroj, to ideme, musíme vykrútiť tiež všetko vonka. Poodpájať. Akurát čo zostane. Hard disk núka zapojený, s tým nebudem nič robiť. Aké to je voľné. Budem musieť pritiahnuť. Dobre, ideme na to. Pome na to. Nehrať sa s tým. Mal by som zaobstarať, nie že zaobstarať, ale mal by som mať jeden zdroj v čiernom prevedení, taký vyše 400 W sa mi zdá, tak by som aj toto vymenil tu potom. Tento by šiel preč. Kde mi príde. Nemusím, ale musím ho poďpať, čo to trepe, čo to trepe, mínko.
Neviem, či ma budete dobre teraz počuť hlas, snažím sa hlasnejšie rozprávať. Bo som dostal taký... Zdrb sa dá povedať. Miňo, teba tam slabo počujeme. Tak Miňo, ale ináč aj tento je 400 W. Len tento je tak strieborný a ten bude v čiernom prevedení, tak uvidím. No. Si ho preložím asi. Tak to odpojiť. Audio. Čak riadny. Lampu si zoberiem. Svietime si sem troška. Takto. Klasické, dvojkové. Mám tu aj USB 3 bude. Na tejto doske nebolo, tak ani zapojené nebolo. Takže na tej novej, čo došla, bude určite. Takto. Tam nevidíte, ale... Ale dáko vy tam čo vidíte. Takže mini PC, hej. No, môže zvonku doska. Takto vyzerá táto. Toto je gigabit. Ale si musím vytiahnuť, to je myška. Takže takto. A bude navyše táto doska potom. Bereme druhú, moment. Takže tu máme zabalenú i5-ku. I5-ka, že vraj. To je asi len tak vyrobené, ale ja to tam asi nebudem dále. Skúsim to tam dať, ale asi kliešok nebol, tak takto sa vyrobilo len. Dať a by to tam nesadlo, tak to tam nedám.
tak si dám. Paráda, krása. Nebude strieborný, ale čierny. Super. Veru, že super. Troška je to také babravé. A čo v dneskajšej dobe není babravé, že? Kričte, keď oné nepočuť ma. Alebo píšte komentár. Veraj hlavne niekto čo vidno, nemusíme tam počuť sa. Takže toto už bude Asus doska. Miesto tej gigabit. S i5-kou procesorom. A 8 giga RAM tam bude, pamäť. Tejto čo tam bolo, to bolo Intel Quant, ako štvojjadro. A 4 giga RAM tam iba bolo, sa mi zdá. Áno, lebo nepodporuje asi viacej tá doska. Len 4 giga. Je to staršia tá doska. Ale frčalo, išlo to. OK. Takto, tudy tady. No na tie moje slepé oči ten panel teraz zapájať. Kriste Bože. No hej. Aj táto baterka erotická. No, panel máme tam. Takže ako som zaregistroval, zvučák je vrch. Áno, to bude vrch, ale to si pichnem potom. Ideme skorej ten power. Tieto 5 dní asi reset není. Pravdepodobne.
Dobre, tak to vyskúšame. No ako to bude? Čo to bude? Dám tabletku. Čudne panelová táto doska, ale neladí. Mali. Uvidíme, keď to zapneme. Zapnem si, ktorý tu máme jednotku, alebo ako to je. No čo, tu máš tu dosť tých satov. Dobre, dajme toto tejto. Hard disk, vyhádaj SSDčko. Takto. A bude tohto spodného si pohľadať víno. Vínko. Už môžeme zapnúť aj zapojiť rovno. USB 3. Takto tu vytarí autobus. Čo si tu máme ešte postrkané. HD audio. Aj sa mi nezapojím. Asi nie. Ešte sme tu mali mať za čo skryté. Čo mi?
Polčák. Tu máme USB klasický dvojkový. Si zapojím tiež. To je HD audio. Neviem, čo to chytám ja. Ach ja, sa čudujem, že prečo mi to tam nechce ísť. A to som nevidel. Audio som strkal do Xadolu. Viete, čo to je? Moje slepé oči nevidím trojku. Zatiaľ nezapojím, ale môže. Nie? Čo poviete? Srdce nezrúti. Tak to tu detaily. Čo poviete? Dobre, nie? Čo ja sa tu nevyberám? Takto. A čo tu bude? Tak však lidičky. Vytráčená lúbka stane. Aj pritiahnuť. Oh,
takto bez... Nejde viacej. No, ideme dať naspäť zdroj. Zapájame ho skorej. Tu i tady. Takto, prosím. To je takto, najradšej takto pozasúvať hneď, ale to naozaj potom človek má problém sa tam dostať. Ale šikovne, ale obťažne kusne. To je nahoré zatrzka. Nešlo. Takto. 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 Skrutky. Dobrý, tento počítač nezabere toľko miesta, no malé to je. Sú ešte aj menšie od tohto. Držím ten zdroj v černom prevedení, tak asi pravdepodobne zdroj vymením ešte. Samozrejme ďalšie video spravím. Alebo blok sa tomu nadáva. Blok. Pritiahneme takto tudy tady sa môže skrýť tieto káble. Tu. Nasúme do SSDčka. OK. A je to. Dobre, dáme nukone to čelo. Či bočnicu. Bočnica, čelo, či ako to je vlastne. Čo poviete? Bočnica, nie? Takto. Skrutkuje sa. Takto. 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 Už máme aj USB. Vidíte, tu je aj už. HDMI máme. Dáme si ho do vrchného. Čo poviete? Ten čierny, on je prevedený čierny zdroj, keď budem mať, tak to nebude tak svietiť tam. No. Takže chvíľočku, moment. No tak, malé pece som vložil tam naspäť pod stôl, kde bolo. Tu malo ísť.
pozapájane. Takto. A teraz by som mal spustiť tú inštalačku. Fleška. Tady tudy. Súbory, lebo som z disku nechťac vymazal z jedného. Aktuálny priebeh 61% nájdených súborov 6000, ale Rigpalovú 61 941 súborov. Sila. No, tak ideme sa pokúsiť teraz zrobiť inštalačku. Baterovačka pod sem, lebo tuto pod slonky nie je tak veľmi. Musíme tady tudy. Klávesnica pod ku mne. A tu nesiťa. Ja som nechcel ísť do BIOSu, ale nevadí. Fú, je krásny BIOS to má. Ľudze. Taký BIOS to má podobný. Sice to je UFI BIOS. Asi vám to aj ukážem. Tak to dá, ako to vyzerá. Asi čas si budeme musieť nastaviť. Takže z chvíľočku. Máme dátum, dneska máme 27. lebo to je tam naopak 24, to je dobré. A čas tu máme, nemáme dobrý. Si nastaviť časík. Takže chcem si tu presný čas. Máme si presný čas. Presný čas. Tudy tady. Presný čas to máme. A ideme si to nastaviť. Takže 13, dám 45 už, takto, očakávame. Dúfam, že tá BIOS baterka dobrá, lebo ma švahne, ja som zabudol premerať. Uvidím, ak mi bude bodnúť čas po inštalačke. Ale dátum tam bol dobrý, tak ja neviem. Uvidím, no ak by bol čas alebo čo, že by nebolo dobre, tak budem musieť vymeniť BIOS baterku. Kosmos. 5. A ide. Tak BIOS máme nastavený čas. To nie na 45. Pekne. Takto. OK. A dám ju už uložiť. 10, yes. Čo máme urobený? OK.
nabíja Windows a toto není dobré. Musím vypnúť. Čo? By som nahal, predsa toto. Som mal preinštalovať. Naskočil proste na tomto. Všetko OK. Musíme aktualizovať ovládače spraviť a možno ho ani nebudem musieť preinštalovať. O, krásne je táto I5-ka, dáme aktualizovať ovládače. Asi ho nebudem ani inštalovať. Aktualizujeme ovládače asi a dobre. No, ide to. Robí ovládače. Takže nebudem inštalovať, zostáva to, vyžaduje reštart. Vravím, to sa urobí. Takže I5-ka. Spravená. Spravím plné ovládače. Krásne sa to robí. Tady autobus. No. Toto by sme
malý. Takže inštalačka ostáva tá, čo bola. Uvidím, že nepadne. Samo si spravilo všetko. Inštalácia 45 Hz Intel Graphics. No. Tak sa kúknete inštalovanie Graphics. Dokončené. 99%. Počkáme na reštart. Uľahčilo mi to robotu, no. Tak keď zbazím taký problém, že by bolo, vidíte, už sa to reštartuje. Dáme urýchliť. Reštartuje sa. Keby bol nejaký problém s tým, tak to samozrejme prinštalujem, ale ako vidím, nebude treba, lebo tie ovládače, keď sa spravia, tak by to malo ísť normálne. Ale by som to síce prinštalovať, ale uvidím, čo to spraví. Uvidím, ako slepý povedal. To zrýchli je, ako teraz som si všimol. Zrýchle to je. Miňo. Tak toto bude ten mini PC dosť zrýchli. Ako na tú i5-ku 8 GB. Čistíme ovládače, 87 dostoj tam neplatných zrení, možno vyčistiť. Vyčistené. OK.
Práce zariadení. Reaguje dosť rýchlo. Je to štvojadro Intel i5. 3,20 GHz. Grafické adaptéry, Intel Graphics. OK, je to dobré. Dobre, je to dobré. No, tak to by sme mali. Tak mini PC i5 úspešne urobená, ľudia. Ak či je to teraz rýchlejšie, oveľa darmo i5 je to novšia. Ako čo som mal Quant. Takže z tohto videa by to bolo hádam všetko. Ďalšie video by malo byť ten hlavný počítač, čo mám i7. By som tam mal dávať ten M2 SSD s tým adaptérom. Bude to rýchlejšie, by to malo byť oveľa. Len tam bude inštalačka tiež. Neviem, aj tento možno preinštalujem, neviem, uvidím, ak sa bude správať, ale ide pekne, rýchlo ide. Tak som veľmi zvedavý. Tak rozmýšľame, či ho nenahám na skúšku, ak by dačo robilo, tak by sa preinštaloval. Alebo že by som ho preinštaloval teraz. No, uvidím. Takže z tohto videa je všetko, vidíme sa v ďalšom, čaute.